deň. Ak sledujete podcast na Nervy, ktorý realizuje televízia Joju v spolupráci s platformou k sebe, tak si možno pamätáte, že už tu bol ako host pán Martin Takáč. Pekný deň. Pekný deň aj vám prajem. My sme sa v minulosti rozprávali o iných témach, o LGBTI, plus komunite a tak ďalej. Teraz sa však budeme rozprávať vo všeobecnosti o konfliktoch. Tie sa podľa vás najčastejšie dejú práve v domácnom prostredí, v, u ľudí, ktorí sú nám najbližší. Prečo je to tak a čo vlastne vôbec vieme považovať za slovo konflikt? Tak je to veľmi taká široká téma, také definície konfliktov sú rôzne, ale z pravidla ide o nejaký rozpor cieľov, nejaký konflikt záujmov, odlišné cieľe, odlišné záujmy, potom vytvárajú nejaké napätie a to môže vyústiť do konfliktu. A ako ste povedali, tak naozaj sa tie konflikty dejú veľmi často medzi ľuďmi, ktorí sa poznajú, ktorí sú blízko seba, tak nejako geograficky alebo lokálne, pretože vtedy máme možnosť jednak tie konflikty aj priamo riešiť, ale zároveň s ľuďmi, ktorými sme blízko napríklad s rodinou, tak máme aj takéto také lepšie emočné prostredie, emočná atmosféra, ktorá praje aj vyjadreniu nejakého nesúladu, nejakého rozličného cieľa a praje zároveň vzniku, ale aj úspešnému riešeniu konfliktov. Tie konflikty bývajú zväčša banálneho charakteru. Napríklad ja som chcel šunku morčiacu, ty si ale kúpil bravčovú, teraz nemám čo raňajkovať, pane Bože, a začne vypätá situácia, alebo sú to naozaj tie vážne konflikty. Napríklad sa hádame o a podobne. Z toho psychologického hľadiska môže byť aj taký nenápadný, banálny konflikt ohľadom šunky alebo vajíčok alebo iných takýchto vecí dôsledkom alebo symptómom niečoho vážnejšieho, dôležitejšieho, čo sa deje v tej rodine alebo v tom vzťahu a môže vypovedať o konfliktoch, ktoré sú uložené hĺbšie. Čiže e, môže to byť dôsledok aj nejakých intrapsychických vnútorných konfliktov tých jednotlivcov. Je to vlastne tak, že mm, často zažívame ako jednotlivci, ako osobnosti, aj sami v sebe také konflikty záujmov, vnútorné konflikty, intrapsychické. No a potom, keď tieto konflikty sa dostanú ešte do nejakej interpsychickej, interpersonálnej roviny, tak potom tam je naozaj dobré podhubie na to, aby ten konflikt vybublal ako taká sopka. Uh -huh. Je veľmi zaujímavé, ja som si čítala o tejto problematike, že ľudia sa správajú rôzne pri konfliktoch. Niektorí sú tichší, submisívnejší, prijímajú ten svoj vôdzok a súd, druhý dominantnejší. Niekto napríklad strpne, je ticho, druhý začne vrieskať ako nepríčetný, tretí sa snaží o možno útek, že odíde z tej vypetej psych psych psychickej situácie. Prečo to tak vôbec je? Prečo je tá rozmanitosť, to sa nie je tam určitý vzorec u každého jedného z nás? Je to dané takým tým osobnostným vybavením a v podstate je to vrodené, ako reagujeme na konflikt. Čiže my s tým veľa neurobíme a často sa to dozvieme, to, ako budeme reagovať v konflikte, až v tej konfliktnej situácii. Čiže my si na ňu spravedla musíme počkať a tam zistíme, že čo sa s nami deje. No a naozaj tie reakcie sú rôzne, okrem tých, čo ste spomínali, tak ešte môže nastať aj taká racionalizácia. To sa deje často, keď človek sa snaží v konflikte alebo v veľkom strese za každú cenu situáciu ovládnuť a tie emócie úplne potlačí a mimoriadne sa zameria na tú racionálnu stránku veci. To môže byť z krátkodobého hľadiska veľmi užitočné, ale z dlhodobého hľadiska to potláčanie emócií konfliktných, z konfliktu, zo stresu samozrejme nie je prospešné. Existuje vôbec nejaký typ, ako už keď sa dostaneme do toho konfliktu, vznikne nejaká hádka, ako z toho vycúvať, buď ako víťaz, alebo minimálne, aby sme potom nemali tichú domácnosť? Je tam nejaká formulka rozdýchať to? alebo najprv vyhniť ten problém, alebo čo je to správne pre ľudí? Rád by som tak zarámcoval, že konflikty sú prirodzenou súčasťou života, dejú sa vo vzťahoch. Ak vo vzťahu nie sú, tak potom niečo úplne nie je, nie je OK, nie je to tak, ako to má byť. Štandardne tie konflikty vznikajú medzi ľuďmi a potom postupne aj zanikajú. No a ak chceme ten konflikt zvládnuť možno čo najlepšie, tak naozaj je fajn, keď je na to možnosť dať si na ten konflikt, na tú hádku alebo výmenu názorov ktorou nejaký čas a priestor. Niekedy konflikt vybuchne, naozaj ako tá sopka vznikne spontánne a vtedy nie je možnosť nejako to naplánovať, ale môže to byť zámienka k tomu, aby sme tú ďalšiu debatu naplánovali na neskôr. Je veľmi fajn, keď tá atmosféra tej debaty o našich rozličných cieľoch alebo názoroch je príjemná. Čiže veľmi fajn je určiť si čas a nejaké príjemné miesto, kedy sa k tomu konfliktu znovu dostaneme, kedy preberieme naše rozličné postoje a názory. No to je také možno prvé pravidlo, ktoré radím aj klientom so vzťahovými problémami, že naozaj ako si plánujete možno voľný čas, tak je niekedy veľmi užitočné naplánovať si aj debatu o rozdielných názoroch, cieľoch a o nejakých problémoch, ktoré prežívame. Tak sa dá konflikt riešiť, alebo sa mu dá aj v úzovkách vyhnúť, ale radšej používam slovo riešiť, pretože vyhýbanie sa konfliktom tiež nie je dobrý spôsob, ako ich zvládať pretože potom sa neriešia a pretrvávajú a ublejú niekde pod povrchom. Existuje niečo také ako príprava na hádku? Ja si tým pádom viem aj zvoliť tie slova dopredu, ktoré práve vyberiem, aby som toho napríklad človeka neurazil. Ako komunikovať v tom konflikte? Sú určité frázy, ktoré zabezpečia, že ten človek sa neurazí vyslovene? No, to je mimoriadne individuálna otázka naozaj na každého človeka, čo ho, čo ho urazí, čo ho neurazí, pretože máme odlišnú životnú históriu a odlišné slova v nás spôsobujú rozličnú emočnú odozvu. A takisto aj tá príprava by mala prebiehať hlavne v tej emočnej rovine. Čiže ja odporúčam naozaj tú pokojnú atmosféru. Keď je človek v takom tom strese, v hneve a emočne rozladený, tak väčšinou v tom konflikte sa mu reaguje ťažšie. Je tam nižšia schopnosť vyjednávať a nižšia schopnosť možno použiať nejaké fakty, ak, ak, je treba. Takže je tam skôr tendencia utekať, alebo bojovať, alebo zamrznúť. Čiže najúžitočnejšie je dostať sa do takého emočného pokoja. A to sa dá rôznym spôsobom. Jedna vec je tak, tým, tým plánovaním a druhá vec je aj takou aktuálnou prípravou, napríklad nejakým dýchovým cvičením. To sa dá urobiť už aj keď ten konflikt začne a vieme to predýchať a potom ísť trošičku upokojený do ďalšej fázy toho konfliktu. Aké existujú dýchové cvičenia? Je to na počty sekúnd? Mám sa nadýchnuť na 10 sekúnd, nádych, zadržať, výdych alebo niečo úplne iné? mimoriadne účinné a pritom extrémne jednoduché je tzv. bráničné dýchanie. To je vlastne dýchanie do brucha, do bránice ako názov prezrádza a v podstate nič viac netreba. Je individuálne, koľko nádychov, výdychov je potrebných. Z pravidla čím väčší stres, čím väčšia je možná záťaž, tým viac aj dýchania je treba, kým začne tá úroveň nabúdenosti trošku klesať a aký nastupí to emočné upokojenie. Ja to vlastne aj učím svojich klientov naozaj na tých prvých sedeniach, keď prichádzajú, lebo je to vynikajúca pomôcka, ktorú môžu použiť okamžite. A takisto odporúčam každému to používať. Tie dýchové cvičenia sú mimoriadne jednoduché, mimoriadne rýchle. Na to, koľko námahy treba vynaložiť, tak tá efektivita je veľmi vysoká. Kvôli čomu vznikajú reálne najčastejšie také konflikty? Sú to možno aj konšpiračné Teórie, politici, možno polarizovaná spoločnosť nás zasadza také semienko hnevu, v čomu sa najviac obraňujeme alebo hádame, keď sme doma. Aktuálna situácia možno, že praje takým tým názorovo-politickým alebo spoločensko-názorovým konfliktom, no je to asi dôsledok aj takého dynamického vývoja v poslednom čase. Nie len teda na Slovensku, ale v celom svete vidíme, že naozaj tá spoločnosť ako keby počúva na rôzne signály polarizácie. Sú známe tie psychologické experimenty, sociálni psychológovia naozaj zisťovali, že akým spôsobom tie konflikty vznikajú akým spôsobom možno prebudzať, alebo trmiť tú agresivitu u ľudí. A zistil, že naozaj niekedy stačí rozdať rozličné vlajočky dvom skupinám ľudí, rozličné farby a už vtedy začína to porovnávanie a takéto e, trošičku dehumanizovanie tej druhej skupiny s rozličnou farbou tej vlajky. Čiže myslím si, že takéto podceňovanie, dehumanizovanie... E, nejakej pomyselnej skupiny ľudí, ktorú si my vytvoríme, že my sme teda v inej skupine, nejaké to my a oni, tak to je mimoriadne nebezpečné. Naozaj to vytvára také podhubie na tvorbu rôznych konfliktov a nedorozumení. A vlastne to, tú cestu k takému porozumeniu a k takému dialogu dosť často ruší, alebo to bráni naozaj sa stretnúť na takej úrovni toho dialogu. Dokáže takýto konflikt spôsobiť aj rôzne duševné problémy v rámci nášho zdravia, vznikajú úzkosti, prípadne nebude aj depresie? Naozaj, človek, keď žije dlhodobo v konfliktnom prostredí, tak to má až traumatizujúci efekt. Tak je to samozrejme individuálne, že ako kto, ktorý konflikt berie, ako subjektívne ho to zaťažuje. Samozrejme, že ľudia prichádzajúci z vojnových oblastí majú potenciál tej traumatizácie a posttraumatických porúch, väčšiu ako ľudia, ktorí majú domáce konflikty, ale zároveň, keď hovoríme o rodinných konfliktoch, tak rodina ako základný vzťahový rámec, alebo teda rodičia a deti, to sú tie prvé vzťahové osoby, ktoré spolu zažívajú nejaké vzťahy, tak tam naozaj je, každý, každý konflikt môže byť neuriadne zraňujúci. Čiže ono vlastne aj platí, čím je tá osoba bližšia a čím je ten konflikt väčší, tým je to zraňujúcejšie. Čiže pokojne sa môže stať, že naozaj vojak prichádzajúci z oblasti, kde utiekol alebo odišiel z ťažkých bojov, nemusí mať také posttraumatické prejavy ako človek, ktorý dlhodobo vyrastal v mimorene konflikte v rodinej situácii. Je to možno spôsobené aj tým, že jeden článok v rodine rád vyvoláva tie konflikty, normálne sa z toho teší a baží z tej situácie, že rýpnem si. Tak samozrejme, každý máme nejakú... Uh, osobnostné, áno, ládenie. Niekto, áno, sú ľudia, ktorí sa v, tých, v tom vyrývaní môžu vyžívať. To môže potom sa pýtať, čo je za tým, hej, čo, čo, tým hľadajú, akú potrebu možno si tým naplňajú. No jasné, s takýmito ľuďmi možno, že je to niekedy náročnejšie. A znovu, je tam to o tej emočnej rovine. Treba si tak nejak pripraviť alebo ovládnuť tie svoje emócie. Lebo to, čo vlastne druhý človek nám spôsobuje, ako to nás vyrýva, alebo čo nám vraví, alebo akým spôsobom sa nás snaží vyprovokovať, tak potom to je veľká výzva pre tú našu frustračnú toleranciu. A preto také, že ja sa do toho nedám zatiahnuť. Špecifická kategória sú medzigeneračné konflikty. Existujú stále medzigeneračné domy, že je tam nielen otec, mama, ale aj deti a hlavne starí rodičia. Tam takisto je väčšia pravdepodobnosť vzniku konfliktov, lebo stará generácia žila v úplne inom prostredí, nielen tom technologickom alebo možno aj výchovnom, ako my mladší. Čo potom? Ako z toho vyprosliť. Áno, mimoriadne častá situácia. Aj aj na sedeniach sa to stáva, že tie medzigeneračné konflikty sa objavujú. No, ja potom často pracujem s týmto problémom aj na takom základe, že znovu to delenie na staršiu generáciu, mladšiu generáciu v niečom je funkčné, ale v niečom v tom konflikte bráni nájdeniu adekvátneho riešenia. Preto znovu by som sa asi tak aj stránil toho značenia, že my, oni, alebo vyslovene tých označení, že mileniáli, boomery, alebo generácia X, generácia Z, to je znovu Také škatulkovanie medzi nami nie sú až také rozdiely. Okay, okay. Z evolučného hľadiska je náš mozog ten istý. Okay. Len ten vývin je taký dynamickejší, prinaša nové výzvy pre náš mozog a preto sa zdá, ako keby sme boli aj iní ľudia celkovo, ale v podstate, ak by podobné výzvy, ktoré riešime dnes, riešili naši pradedovia, tak myslím si, myslí, že dosť dobrá šanca, že by sa na ne pozerali nejakým takým podobným spôsobom. Takže možno naozaj hľadajme to, čo máme spoločné. Určite je to ten náš mozog a tento evolúčne je taký, ako bol aj pred tými 10 tisíc rokmi. Takže poďme hľadať to, čo naozaj všetkých nás nejako spája. Pokiaľ ide o tie rodinné záležitosti a tieto rodinné viacgeneračné konflikty, tak tam mimoriadne dobrou cestou je robiť veci spoločne. Akokoľvek sa to možno zdá tak zvláštne, ale keď už rodina sa ocitla v tej situácii, že dajme tomu žijú v nejakom viac, našom dome a teda žijú tam vnúčata, rodičia aj starí rodičia, tak je veľmi užitočné robiť veci naozaj spoločne po nejakej vzájomnej dohode, lebo to ľudí zbližuje. Keď... Uh -huh. To znamená, že napríklad variť domáce práce alebo urobiť si len nejakú barbecue party alebo tráviť ten čas spolu. Čo, čo znamená spoločne v rámci tohto ponímenia? Akýkoľvek spôsob spoločného trávenia času je dobrý, či to je barbecue party, či je to spoločné varenie, či je to nejaké, nejaký spoločný koníček, nejaká turistika, nejaké zahradničenie, nejaké možno cestovanie, tak je to výborný nápad, pretože tou blízkosťou sa tie hrany obrusujú. Čiže v podstate my ako s tými ľuďmi trávime čas, tak zistujeme, že naozaj je veľa vecí, ktoré máme spoločné a ktoré nás spájajú a ich pravidla je viac ako tých, ktoré nás rozdeľujú. To je vlastne aj taká tá taký ten možno návod, ako tie konflikty zvládať a ako možno pracovať aj s rozdielnými názormi, keď ich počujeme a keď možno nie sú úplne v súlade s tým našim viedením sveta, tak sa poďme sústrediť na to naozaj, čo, čo máme spoločné a poďme spolu robiť veci. A budú mať tí ľudia chuť po takej hádke sa zbaliť a ísť spolu kempovať pod jeden stan, aby sa nezabili? Toto je možno skôr uh, taká prevencia, prevencia tých, tých hádok. Na druhej strane, samozrejme. Oddelený čas má veľmi svoje miesto. Ja, keď by som mal odporúčať možno mladému páru, mladým rodičom, niečo ohľadom toho súžitia so starými rodičmi, tak by som skôr radil takéto osamostatnenie v zmysle, že naozaj oddeleného bývania. Ale ak nie je iná možnosť a v podstate je tam tá viacgraničná rodina, tak potom travenie času spolu je naozaj cestou, ako tie konflikty obrusovať a ako ich zvládať. Existuje možnosť, ako sa správne rozprávať o inom postoji na nejakú vec, informáciu? O tomto sa už popísali množstva materiálov a ja si nepoviem nič nové, keď teda prehlásim, že sa dá počúvať. A tak naozaj empaticky a tak nejak aktívne počúva. To znamená, že aj klásť otázky, keď niečomu nerozumiem, lebo naozaj množstvo vecí v tom inom názore môže byť pre mňa nepochopiteľných. Takže je veľmi fajn pýtať sa a ľudia sú väčšinou radi, keď sa ich človek pýta. Radi o sebe porozprávajú, radi porozprávajú svojich názoroch. Čiže už sa tam ten nejaký most vytvára a už je to také, že aj z tej druhej strany od toho človeka, ktorý nám niečo hovorí, tak už preskočí čosi také, aha, on je ochotný ma počúvať. Existuje aj percentuálne rozdelenie osôb, ktorí sú viac hašteriví? Sú to ženy, muži, starší, mladší? Či to je úplne jedno, je to individuálne? Je to jedno, možno, že existujú nejaké stereotypy o ženách alebo o... Ja, neviem, Na o to Ale nie, nie je to pravda, samozrejme, tam skôr ide o iné faktory. Tam ani nejde tak o vek, ako skôr o tie žinové úlohy alebo výzvy, ktoré s tým vekom súvisia. A skôr možno ide o také faktory ako napríklad vyčlenenie z komunity, alebo mm, násilná výchova v rodine, alebo mm, také veľmi neefektívne trávenie voľného času alebo strata sociálnej podpory, alebo taký životný štýl mimo sociálnych skupín, tak tieto veci môžu v človeku, či je mladý, či je starý, či je muž, či je žena ovplyvňovať a trošku tak povzbudzovať takéto konfliktné naladenie. Lebo sa prehlbuje frustrácia. Čiže tieto veci postupne vedú k takej keby narastajúcej životnej frustrácii a skrz toho potom je človek náchylnejší na možno agresívnejšie správanie alebo konfliktnejšie správanie. Existuje napríklad nejaký harmonogram, ktorý si vieme nastaviť, ktorý bude fungovať v rámci toho dňa, keď sa rozprávame o bežných prácach. Ty si neumil riady, ja som ti to hovorila už 10 krát, ale vedie aj umiem a zase o hodinu prídem a stále nie sú umité principiálne a nakoniec to umie napríklad tá žena. Je to samozrejme veľmi triviálny problém, ale môže sa to opakovať 5-krát, 10-krát a nielen s riadmi, ale s nejakými vážnejšími vecami. Čiže je dobré si deň predtým sadnúť a povedať si, toto je zajtrajšok náš a vtedy urobíme toto. Je to skvelý nápad. Ja, celkovo áno, mohlo by to fungovať, ale je to, je to tak, tie rôzne rozvrhy ja aj vypracovávam s klientmi. Ono to potom pomáha minimálne ten, ten čas, kým sa ľudia toho rozvrhu držia. Je dobré, keď to potom prejde do zvyku, ale už existujú možno špeciálne aj na, tú, na to rozdelenie možno v úvodzovkách ženskej, mužskej práce alebo rozdelenie práce v domácnosti. Existujú aplikácie, kde si človek môže porovnať, či je tá práca férovo rozdelená. Čiže mne treba možno vytvárať nejakú excelskú tabuľku, už sa to dá aj z apky vypočítať a potom si to človek vie tak rozdeliť. To je možno aj ten argument a možno, že to súvisí aj s tou prípravou na nejakú hádku partnerskú, čiže už keď si zadám tie údaje do tej apky, tak potom už mám nejaké fakty, s ktorými môžem pracovať a o ktorých sa môžem s partnerom rozprávať. Čiže reálne na svete existuje aplikácia, ktorá nám ukáže, že dobré, ty si povysával, vyžehlil, daný partner navaril obed, umýli riady, čiže je to 50 na 50, aby sme sa nehádali, že ja som urobil viac? Áno, volá sa to nejako ako audit domácnosti, nejak tak sa to volá aj to Česká iniciatíva istého konkrétneho Čecha, ktorý sa rozhodol, že bude povzbudzovať rodovú rovnosť aj týmto spôsobom. OK. Ako zvládnuť ale vlastné emócie, keď máme určitý konflikt? Pretože po tej hádke sa napríklad jeden človek zatvorí do jednej miestnosti, druhý do druhej a ďalšiu hodinu tam žije s tým svojím možno pocitom, strachom, úzkosťou alebo nejakým Iným. V konflikte, kto skôr príde ho urovnať, tak ten e, urobi dobre. Alebo v úzovkách e, vyhráva. A nie, že vyhráva konflikt, ale e, vyhráva to také vzťahové pohodlie. A prináša ho aj tomu e, svojmu partnerovi alebo teda inému členovi toho konfliktu. E, kto príde s tou motiváciou takou úprimnou, že už to chcem urovnať, tak ten robí naozaj dobre a je fajn naozaj prísť za tým človekom, ktorý sa naozaj odse, ako keby odišiel po tom konflikte a potrebuje si vyriešiť svoje emócie. Možno dopreť mu trošku času a prísť naozaj čo najskôr. Nechávať to možno odležať do rána, alebo, alebo, týždeň, alebo mesiac. To sú tie fenomény také, tej tichej domácnosti, tak ono je to mimoriadne prostredie, ktoré má taký potenciál traumatizácie potom. Čiže nenechávať to na ticho, nech to vyhnie, ale ísť naozaj za tým druhým. To je aj taká možno stará rada, alebo tá teda rada našich mám, že keď, keď to som viackrát ja tak počul, že prišiel, prišiel ženich za svoju mamu, stiažovať sa na svoju e, manželku, na svoju nevestu. No tak ona ho poslala naspäť, že čo to riešiš so mnou, keď v podstate máš to riešiť s ňou. Takže tak by to malo byť, áno, keď máme tie konflikty, tak to riešme medzi sebou s tým, koho sa to týka. Tam je aj nejaká časová slučka, lebo počula som, že do rána nemali by sme ísť spať nahnevaní. Čiže do hodiny, do dvoch, do piatich minút, alebo ešte 5 minút po konflikte môže niekomu byť srdce, a máte chuť rozbiť celú domácnosť, čiže neviem, či to nebude kontraproduktívne. Samozrejme, ten čas je dôležitý a tak my už to vidíme aj na tých našich partneroch a ľuďoch, s ktorými žijeme, že ako to oni majú, ako, to, ako prežívajú ten konflikt a koľko času možno potrebujú. A možno naozaj tak, čo najskôr potom, ako ten čas potrebný na upokojenie uplynie, tak čím skôr prísť, ťažko povedať, či je to hodina. Dobrá rada naozaj s tým, že netreba chodiť spať pohnevaný, potom sa lepšie spí, samozrejme, keď človek nie je nahnevaný, lepšie sa aj zaspáva. Dá sa aj pozrieť na ten konflikt práve očami toho druhého, ešte počas trvania tej krízy? To je priam nadľudská úloha. Myslím si, že máme obrovský problém pozrieť sa na svet očami iných aj v takom bežnom nekonfliktnom stave. Nie je to ešte v konflikte, pretože tam sú v hre emócie. Tam už my nie sme si v konflikte navzájom terapeuti. My už nie sme na to, aby sme nejak preberali zodpovednosť jeden za druhého. My už si ideme v konflikte každý tie svoje ciele vyriešiť a nejako dosiahnuť možno nejaký kompromis v ideálnom prípade. Tam už veľmi nebýva priestor priestor si vieme vytvoriť práve tým emočným upokojením a emočným nastavením sa na ten konflikt, alebo na tú následnú debatu po tom konflikte. Tam je ten priestor naozaj nastaviť sa, premyslieť si, pozrieť sa očami toho druhého na ten konflikt, ale to treba tiež ten čas a treba si tú prípravu vnútornú urobiť aj, aj sám v sebe. Čo robiť, ak ten človek preteká? Keď mu hovoríme, že teda toto, toto to je vo veci, tak to ja cítim. On eviduje nejaké slova, ale ide to okolo neho. Vlastne nič si z toho nezoberie. Tak vtedy je dobré odložiť naozaj ten konflikt. Prosprávame sa o tom neskôr. Keď teda príde k tomu upokojeniu, keď príde k tomu, že naozaj tá emočná príprava alebo tá emočná atmosféra bude priaznivejšia. Existujú aj nejaké filmy v rámci práve takýchto konfliktov, ktoré sú dobré na pozretie si? No, výborný, výborný film, ale skôr ani nie je film, ale skôr knižka je Knižka ľudskosť, od, myslím, že sa volá autor Bregman. Tak tam naozaj tá knižka ponúka iný uhol pohľadu na, na rôzne veci, ktoré sa dejú vo svete a môže to priniesť také upokojenie, aj takú možno inú náladu, aj taký iný pohľad na to celosvetové dianie. Možno to zniží trošku úzkosť, zniží to možno trošku takú chuť keby stále bojovať, lebo to je taktiež takým trošku súhrnom toho, že aj dobré veci sa dejú. No a potom veľmi, veľmi zaujímavý film je film o experimente psychologa Zimbarda zo 70 rokov, ktorý teda skúmal to, ako vzniká v ľuďoch agresívne správanie, ako aj ľudia, ktorí nemajú žiadnu psychickú poruchu a osobnostne sú hladení tak nejak veľmi stabilne. Ako môže u nich dôjsť k tomu, že sa vybičuje nejaké agresívne správanie? Tam to bol vlastne príbeh o tom, alebo pokus o tom, že istá skupina ľudí boli väzni a druhá skupina dozorcovia. No a v podstate sa to dialo v 70. rokoch, oni museli potom ten experiment predčasne ukončiť, pretože zistili, že to naozaj bujne takéto agresívne správanie. A tam presne sa ukázalo viacero vecí, medzi inými aj to, že stačí ľudí rozdeliť do dvoch skupín a to veľmi praje tomu vzniku konfliktu agresívneho správania. Čiže tento film by som tak odporúčal na také hĺbšie porozumenie týmto konfliktom. Ten film som videla tam zo začiatku aj tí, čo boli mieru milovnejší v tej práve agresívnej skupinke, tak tá masa ľudí ich zlomila. Prečo je to tak? Prečo vlastne ten človek, čo je na prvý pohľad milius, tak dokáže v sebe vzbudiť zviera? Je to niečo prapodstatné? Ešte z praveku zakorenené v nás? Je to evolučná záležitosť. Jedna z tých vecí naozaj vychádza z toho, že náš mozog sa veľmi nezmenil za, to obdobie. On, jeho úlohou je udržať nás nažive neúplne šťastných, ale udržať nás hlavne nažive. A keď vyhodnotí, že iná skupina by nás mohla obrať o zdroje, tak sa zapne do toho pre pôvodného módu, ako ste vraveli. Ďalšia vec je takéto, trošku to s tým súvisí, takéto možno stádovité, masovité, alebo psychológia davu. Mm -hmm. Čiže my keď sme v dave, tak sme... Uh, niekto je ochotnejší sa s tým davom zviesť alebo nechať sa ani viesť ako iný. A keď sa takých ľudí nazbiera viacero, tak potom tam môže vznikať takéto davové, taká tá vôzoká davová psychóza, že dav koná ako keby bol jeden človek. Funguje to aj naopak, keď človeka, ktorý je smutný, hodíme do davu plného jednorožcov, tak bude šťastný? <laughs> Toto je veľmi dobrá pripomienka, pretože jedna z vecí, ktoré mimoriadne fungujú pri takej tej emočnej labilite a pri konfliktoch, alebo pri aj úzkosti a depresívnom mladení je kontakt s ľuďmi a takéto sociálne spojenie a takéto účinkovanie alebo zapojenie sa do komunity. Čiže áno, môže to fungovať nielen pri tom, aby sme boli šťastnejší, ale celkovo pri tom, aby tie naše emócie fungovali tak nejak vyváženejšie, lebo my sa učíme stále aj v dospelosti veľa vecí nápodobou. Tak keď vidíme, ako druhý človek reaguje emočne, tak nám to môže pomôcť naozaj naučiť sa reagovať emočne podobne. Čiže z toho vyplýva aj moja posledná otázka, čo sa týka pozitívnych aspektov konfliktov. Existujú nejaké, dokážu nás niečo konflikty vo všeobecnosti, či už v spoločnosti alebo u nás doma priamo v domácnosti naučiť? Jednoznačne konflikty nás učia množstvo vecí o sebe samých. Už takú prvú vec, že ako my vlastne v konflikte reagujeme, tak na sebe vidíme. A s tým sa dá postupne aj pracovať, ako som na začiatku vravel, že to my nevieme, nevyberáme si tú našu reakciu. Ale keď o nej vieme, tak vieme urobiť nejaké opatrenia, ktoré môžu tú reakciu trošičku pozmeniť tým smerom, ktorým sme chceli. Napríklad v zmysle tej prípravy a odloženia toho konfliktu. V zmysle takého upokojenia a lepšieho zvládnutia toho konfliktu. Čiže toto sa vieme vďaka vystavovaniu sa, nevyhýbaniu sa konfliktom, toto sa vieme potom lepšie naučiť. No a zároveň konflikty sú veľkou príležitosťou prehodnotiť aj vlastné, možno niekedy nefunkčné životné presvedčenia alebo presvedčenia, ktoré nám kedysi boli výhodné a teraz už nám prinašajú okrem výhod aj nejaké problémy a môžeme ich poupraviť. To býva niekedy veľká výzva a to si vyžaduje aj také možno osobnostné nastavenie a možno také, takú ochotu možno počúvať a prijímať aj iné názory. A čo by som naozaj chcel tak zdôrazniť, že máme právo zmeniť ten názor na nejakú, nejakú vec, na hoci čo. Ja si dokonca myslím, že v tejto dobe niekedy toto právo príliš málo využívame. Mhm. Kedy je dobré sa pohádať? A je to vôbec dobré? Niekedy? Lebo neviem si predstaviť človeka, ktorý v živote sa s nikým nepohádal. Tak... Minimálne na uvoľnenie emócií. <laughs> Dobre navrieskať. Je, je, to, je to veľmi užitočné presne aj na takéto uvoľnenie. Vyčistenie vzduchu, ako sa hovorí, e, prináša to takú katarziu, také odreagovanie emócií, ktoré už dlhšie e, nejako vrú, kde si pod povrchom, e, treba ich vypustiť. Pretože potom sa niekde ukladajú a vznikajú rôzne psychosomatické ťažkosti treba sa vyventilovať. Je veľmi dobré, keď sa konfliktom nevyhýbame ani vo vzťahoch, ani inde. Zároveň, keď ich ani vyslovene, že nepovzbudzujeme nejakým takým neadekvátnym, možno až umelým spôsobom. Ale tak ako prídu, tak ich vyriešime, vystavíme sa im a postupne a, uvoľníme aj tie emócie a nejakým spôsobom niečo z toho konfliktu získame, možno aj nejaké riešenie. Pár, ktorý sa nehada, klame, že sa nehada? <laughs> Inak toto vravia niektoré páry a, a potom, keď sa pýtam bližšie, tak tie výpovede sú odlišné. No, <laughs> do tých členov toho páru. Niekto hovorí, že sme sa už 14-krát pohádali a druhý mi povie, že nie, ešte ani raz. Takže aj to vnímanie, že čo vlastne je hádka, čo je vlastne konflikt, je veľmi subjektívne. Čiže aj v tomto môže byť veľký rozdiel v tom, medzi tými individualitami, ale myslím si, že tie konflikty sú súčasťou a aj keď to nie je vyslovene hádka, že nelietajú tá niere, tak niečo sa deje. Nejakým spôsobom ten konflikt tam existuje. Nie je to z mojej skúsenosti... A aj vy ste vravili, že nie je to veľmi... Nestrdili ste človeka, ktorý by sa nikdy v živote nepohádal. Tak ja si myslím, že tak to aj bude. Čiže kolega, ktorý hovorí, že jeho rodičia sa nikdy v živote nepohádali, tak má len taký svoj pohľad na vec a možno tí daní rodičia by porozprávali niečo iné, alebo minimálne sa nehádali pred ním. Je to možné, jeho možno vnímanie toho hádania sa v rodičov môže byť posunuté trošku. Možno ten optimizmus z minulosti tam trošičku pracuje, u nás to tak zvykne byť. No a zároveň aj tie rodičia tie konflikty alebo tie hadky mohli riešiť takým spôsobom, ktorý možno, že nám by pripadal tiež, že to predsa nebola hadka, ale niečo vnútri tam bolo skôr taký možno pasívne agresívnejší spôsob prežívania a riešenia konfliktov môže vyzerať, ako keby to konflikt nebol. Povedal Martin Takáč, psychológ, s ktorým sme sa rozprávali v rámci podcastu Na nervy, ktorý realizuje televízia Jo s platformou k sebe, ktorá združuje psychológov o práve téme medzigeneračných, ale nielen takých konfliktov. Určite nám zostanete verní aj na dele, pretože v ďalšom podcaste sa s Lenkou Sarneckou budeme rozprávať napríklad o téme alkoholizmu. Pekný deň.